No, píkam. Nebudí ma. Vítame vás u ďalšieho nového Toto tam videa, dá. ktoré sa bude natáčať celý deň. Hej, a ona mi hovorí, že mám byť potichu. V komentách bude, že prečo nemáte tie isté trička? Nemáme? Nie. Že prečo nemáme tie isté trička? No povedz na tú otázku. No krásna si. Aha. No. Tak nič, no. Ešte sa smejem, jak to boli? Všetko nevidím, čo sa. Čo ťa máme? No oni sa pýtali ešte raz o mňa, že? Nie, Ďurka, boli. Mala tam ruku, ne? Ona ma to píla. Teraz utri uterákom. Na boku máš. Toto. Počkaj. Pošli. Päť minút neskôr. Teraz máte jebať. Všetko je jak ma Ja to mám moc teraz, vytípam. Hlava. Nehlása, ja to líčka. Možno som oholná. No jo, to nechám nám ďalej. Všetko tam nevidno. More, to čo máš v húbe? Kilo toho? O 5 minút neskôr. Ja mám bielý, je Už nevadí. Už som jak ty, dám si na mokrú hlavu širku. No, tak kam to ideme? Do Liptovského Mikuláša a potom ideme do Košic, takže budeme natáčať celý deň, že? Ideme do Nezlema. Že to je ťažké, ja som to dávala na posteľ. Beží. Jasné, to bol oný. No. Piko! Jak kuka. Takže idem otvoriť bránu, aby sme mohli ísť autom. A ideme si teda užiť dovolenku. A aby sme boli spolu zase všetky. Idem s maminou, s Ľudskou. Chádzame! Ano, všade len ja. To dáš? Toho som ich nepočula. Nejde to na oný, ukáž. For further information on the train journey, connecting trains and services on board, please ask members of our crew who will look after your comfort and safety during your journey.
services also available, and our passengers refreshments directly at your seat. We wish. Vrazili do Liptovského Mikuláša a Teplo, 300 stupňov, konečne ťažký 100 kilové a ideme sa ubytovať a Potom natáčame ďalej. video a ideme do Košíc asi, pravdepodobne. Žlté auto, nemám ťa zbuchnúť. Ok, ja sa mám chytiť tohto smetiaku, hej? Však ale v ruke máš mobil. Ten schovám. Žlté auto. Jakú ti šľahne? No daj. Kontajner žltý. Za to nie. Takých debilov zamestnajú ST. Počúvam na TikToku. Ja by som ideme do Košíc na výlet, ideme na stanicu čakať vlak. A potom na svojho vlaku bude strieľať video, potom to spojím, na dvakrát sa to strieľalo. Vôbec sa neviem mi natáčať, keď... Maminka. Ideme do Košíc! Ja milujú Minecraft. Tuto vidíš, hneď nám dojde. Tu je Peťka. Čo? Tak ideme. Ja milujú Minecraft. Pôjdem hore a stojíš tam. Zasa ide žrať. Stlačíme na ktorej strane teraz je to. Neviem, vytlač, na ktorej chceš. Ja to chcem proste zlikvidovať. Moň. A ja tu mám natočiť. Poď, pri on ide sa spoja, tak to tebe. Košiciach. Čo? Doha. Dobre, som sa vašom. Však iba tak. Čaute. Hovorí potichu, aby mňa nepočul, áno, lebo sa hlavy. Takže Drž sme to v normálne. Košiciach, ale však sa tam Ale drž to nevidím. takto. Takto. Vítame vás v Košiciach. Jo. Koho to zaujíma, že? Tak ideme do mesta sa prejsť. Tak nič, no. Tak nič. Sme práve v Košiciach, babuška, viem sa v podstate ma neviem počuť. Ja viem, v podstate ma neviem počuť, ale nevadí. A ideme sa nájsť. Konečne. Ne, Marko večer.
To také epické haluškárne, všetko to je také starodávne. Takže už nemá ani počuť. To som si mohla dodať, ale to dávajú také maličké veci. Čo? Takže sme v nákupu. No, to bude. A však No, však, lebo však. Mi to chceš zobrať z ruky. však ale rovno to daj. Však som to držala takto. Ja tam nebudem, to máš vidieť. V nákupnom centre v Košiciach. Čakáme na jej maminu. Išla sa vytvákať. No. Dám to na video rovno, ja som sa prezvekla. Od koho? Si dostala. Zakývaj. Ideme asi do Bily a chceme nájsť dráčik, lebo chcem hrať Uno, ale neviem, či nájdeme dráčik. Nájdeme dráčik. Takže ideme hore do dráčika, nájsť tam dráčik a ideme kúpiť karty. Kde? Ideme na stanicu a domov. Domov, Do Liptovského Mikuláša. Hej, ja sa tam chcem hodiť do toho bazéna. A tak. Minimálne 300 osôb. Takže ideme domov do Liptovského Mikuláša. No tamto fejdy, to začne. No ešte raz to povedz a normálne drž ten foťák, lebo to je krivé. Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Kráľovany, Prúdky, Žilina, Bytča, Predmier, Slepní Zbrierové, Do Liptovského Mikuláša. No lebo ja som prostě nemohol veľkú spať, jak ja, keď to ešte sa. Dobre si to odhadla, tu máme 5-ku, vagón. Tak ideme, čaute. Ránku! Tady? Jo, Hej, to sú moje vlasy. Ešte sme na hoteli a ideme sa najesť, osprchovať a spať. Pospať, konečne. Dobre, vidíme sa zajtra. No, keď to dostrihám, tak uvidím, či to tam ešte dneska. Strihala som to vo vlaku, minimálne hodinu, malo to 16 minút aj dačo. Ja to uložím, idem do galérie, bolo sa mi tam... A to video tam není, takže to môžem celé teraz znova strihať. Čaute!